Води, отак. Да. Линия. Я. Хорош.
13-7. To je priebežné skóre finálového prvého setu mužov na... Zahrali sme si my. Z Ruska. Čiže víťazství. Dvakrát budeme počuť ruskú hymnu. Ale Ukrajinci sa nestávajú. Mnohí z vás, ktorí tu dnes boli, sa zapojili do súťaže. Auto s plnou nádržou už čaká na šťastujúca. To bude muž alebo žena? Jednotlivec alebo rodina? Je zatiaľ otázne. O malú chvíľu sa to dozvieme. Najskôr však venujeme finále.
slovenskí snežní volejbalisti zvolili v druhom sete raketový zostup 5-1. To je priebežné skóre tohto finálového setu. Ukrajinci teraz trošku stiahli na 5-2, ale domácej usporiadateľskej krajiny tretieho pokračovania Európskej túr snežnom volejbale tu na Donovalo. Chalani, aké boli 3 dni tu v Parku snov? Veľmi príjemné, počasie veľmi zmiešané, každý deň bol niečo iné. Brutálny vietor, v sobotu krásne slniečko, teraz zasa dážď, takže sme sa museli prispôsobovať na tie podmienky, ale inak v pohodičke. Ktoré bolo najlepšie, asi tá sobota, zhodneme sa na tom? Sobota bola fantastická, aj trošku zasvietilo slniečko, nebola nám zima, takže tá sobota bola výborná. Aj čo sa týka našich zápasov, sme ani raz neprehrali, čiže sobota bola ideálna pre nás. Veľký rozdiel medzi majstrovstvami Slovenska a Európskou túr, tou medzinárodnou konfrontáciou? Ani nie, podľa mňa tie týmy aj slovenské, keď sa pozrite na tie výsledky, čo hrali s tými európskymi týmami, tak boli to trojseťaky alebo väčšinou vyrovnané zápasy, čiže myslím si, že aj tie slovenské týmy boli veľmi dobré, avšak je trošku škoda, že sme sa ako my jediní dostali slovenský tým do dneska a nebolo tu viac tých slovenských týmov. Paradoxne, jedni z najmladších, ak nie najmladších. Jednoznačne najmladší, že všetci 4 máme dokopy 72 rokov, takže priemerne 18. A no, tak sme si došli trošku spestriť sezónu našu halovú a na naše prekvapenie to vyšlo 2. 3. miesta, čiže fantázia. Áno, vy ste volejbalisti, ktorí hrávajú aj na palubovkách, takže budete sa mať čím pochváliť, čatni? Určite budeme sa veľmi chváliť. Dobre, ešte otázka. V tom poslednom dni mnohí sa pýtali, že prečo nie v finále, ale otvorene si povedzme, my sme to už na vás videli, tie energie, tá sila, tá energia už došla, si v tom závere už si nevládali. Energia chýbala trošku, možno už aj také zadosťučinenie, že už sme v tom semifinále a teraz keď vidíme ten zápas, nie je nám to trošku ľúto, že sme to nemohli hrať, ale každopádne keby vo štvrtok si povieme, že budeme 2 bronzové medaily, tak by sme to brali všetkými 10, čiže pohoda. Posledná otázka, ako to vnímaš, presne si mi na to nabil. 3. miesto na domácich majstrovstvách, 3. miesto na Európskej túr. Klobúk dole. Tak aspoň máme čo zlepšovať a ukončili sme obidva turnaje výhrou, čo je vždycky príjemné. Bodka. Tak, koniec. Ďakujem veľmi pekne, to sú chalani zo Slovenska, ktorí finišovali na 3. mieste na domácich majstrovstvách Slovenska v snežnom volejbale, taktiež aj na Európskej túr. Tu na Donovaloch nemajú sa za čo hanbiť, myslím si, že tak vo veľkom volejbale ako v tom snežnom majú ešte všetko pred sebou. Najmladší chalani a veľká nádej na našich farbách. Aj oni budú pomenutí na vyhodnotení, aj oni budú stáť na bedni. Skutočne klobúk dole. No a poďme sa pozrieť na výsledok. 10-9 je druhý set. Zatiaľ chalani z Ruska vyhrávajú.
už to neplatí 10-10. Ten prvý set vyhrali chalani v ruských farbách. V tom druhom sa nám to zatiaľ vyrovnalo a opäť sa to blíži. K tomu tiebreaku, ale ešte nepredbiehajme. Pred nami je niekoľko výmen. Čakáme na pána rozhodcu. No, 14-12 v druhom finálovom sete mužského finále. Chlapci bojujú, ako sa len dá. To bola krásna šupa. 14-13. No a bude to posledné horštenie. Čo poviete? Krásny záver finále. Je dobojované 15-13.